Dámy, ak sa náhodou chystáte už na tie naše vianočné večierky alebo na Vianoce, na Silvestra a hľadáte nejaké líčenie, tak tuto napríklad je jedna inšpirácia pre vás. Ak chcete s 2 tieňmi sa vedieť nalíčiť a zároveň mať taký šťavnatejší look, taký skôr omladzujúci a rozžiarujúci, tak tieto pery sú nalíčené týmto rúžom. Volá sa Coral Captive. Je to taká lososovo-broskyňová farba, ktorá rozžiari a pristane podľa mňa každej dáme. A na to rozžiarenie, na také ako keby zväčšenie pier, to vidíte na kamere, by som odporúčala Fancy Nancy les, ktorý viete využiť potom aj samostatne, či už je v lete, ale aj teraz v zime, keď chcete mať takéto šťavnatejšie pery na objem. No a keď som spomínala tie 2 tiene na oči, tak naozaj sú to iba 2. Potrebujete fixátor pod očné tiene, ktorý sa dá ako podklad. Na to nanesiete tieň Crystalline. Je to biela perleťová farba. Potrebujete k tomu štetec. Ideálne tento kúželovitý náš od Mary Kay. Nanesiete s tým štecom na viečko Crystalline asi do polky očka. Poprikladáte, popritláčate, ako vstriete tento tienik do očka, do toho viečka, nejdete nejako vysoko, iba naozaj v tejto časti. Tak to vám to ukážem na kamerku. Super. No a potom zoberiete ďalší čistý štetec, aby sme to naozaj mali také, ako to vyzerá na mojich viečkach. A vtedy namočíte jemne iba tak špičku toho šteca do tohto tienika, ten sa volá Mahagony, je to taká síta tmavá čokoládová a nanesiete si ho do zhybu oka a kuriasam, tak intenzívne. Potom si vyčistíte štetec, oprášite a začnete takto ľahúčko roztieňovávať smerom dovnútra, nie von, aby sme si tie oči nerobili také tie smutné oči, ale skôr to, aby ten pohľad bol rozžiarený a vyššie. Takže smerom do vnútorného kútika, ale zase iba tak do polovičky, aby sme si zbytočne nedali tmavý tieň sem. No a úplne s čistým štecom ešte môžete tieto kraje trošičku roztieňovať. A hotovo. Keď dáte maskoru, hneď sa vám to ukáže, či tam ešte viete pridať ten tienik alebo nie. Ak nemáte veľmi radi trblietavé tieniky, a tento krystál je naozaj taký trblietavý, tak na to môžete použiť kľudne ešte matný biskoty tieň, ktorý takto prstom zoberiete, poprikladáte na tento perleťový a krásne vyzerá tá farba tak ako v tej kazetke. A vôbec nie je potom vidno až takto trblietavé. Lebo on nie je trblietavý tak lacno, by som povedala, ale zároveň je to takéto decentné trblietanie, čo ja teda mám rada a preto mám rada aj kvalitu našich tieňov v Mary Kay, pretože neopadávajú, držia, tá farba korešponduje s tým, čo je v podstate tak, ako vidíte. Perfektné je, že si viete takto kazetku zakúpiť samostatne prázdnu a vy si tam potom naukladáte a vyberiete tiene, ktoré sa vám páčia, ktoré viete nosiť a ktoré si potom viete dokúpiť, pretože častokrát minieme nejakú farbu a potom celá kazetka je na nič a tuto vlastne je to magnetické, drží vám to v tej kazetke a keď sa vám dominie, viete si tento monotienik objednať aj samostatne. Tak verím, že vyskúšate takéto líčenie. Nezabudnite trošku kontúru a lícenku a veľa maskary a pekné obočie. Takže takýto typ odličenia.